Dobrý deň a vitajte pri ďalšej videoreportáži s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko. Predmetom tohto videa bude telefón Samsung Galaxy S22. Základná verzia. My sme už predstavili jednotlivé telefóny z radu S22. Toto bola videorecenzia na S22 Ultra. Michal Reiter, ten urobil krásnu fotoreportáž z S22 Plus v Barcelone. Tá bola zameraná napríklad na nočné fotografie. A na mne ostáva teraz tento najnovší a najmenší prírastok Samsung Galaxy S22. Začíname. Takže v čom je charakteristický tento telefón? No, je kompaktný. Keď sa na to pozrete, je tu plochý displej. Takže žiadne nejaké experimentovanie so zaoblenými rohmi. A mám taký dojem, že sa podobá na iPhone 13. A takto to aj nejako myslel Samsung, keď robil tento telefón, že musí byť fakt kompaktný. Všimnite si, ako sa dobre drží v ruke. Ono jemne sú zaoblené tieto hrany, aby sa dobre držal, ale ten displej je úplne plochý. 6,1 palcový, je to Super AMOLED 2X a hlavne je to displej, ktorý má prispôsobiteľnú frekvenciu obnovovania. No a tu je už trocha čaro. Keď nám Samsung ukazoval tento telefón, tak nám povedal, je to frekvencia, ktorá sa mení od 10 do 120 Hz. Neskôr povedal, no nie celkom, je to od 40 do 120 Hz a práve tieto možnosti toho prispôsobenia majú mať výsledok v tom, že kapacita batérie môže byť o niečo menšia a telefón mal vydržať celý deň. Nie je to celkom tak. Pretože kapacita batéria v tomto prípade je 3700 mAh, to je o 300 mAh menej, ako to bolo v prípade predchádzajúcej generácie Samsung Galaxy S21. A podľa môjho názoru ten displej nepomohol až toľko. Zdá sa mi, že tento telefón na batériu vydrží tak, že akurát na jeden deň, aspoň pri mojom používaní. Ja ho naozaj mám tak, že ho používam ako hlavný telefón. Je to môj main driver, ako sa hovorí v anglických videorecenziách. Používam ho na telefonovanie, na prezeranie videa, úpravu fotografií, napríklad v Lightroomu. Skúšal som rovnako aj niektoré hry a pri takomto plnom nasadení to mám tak, že od 6 hodiny ráno, kedy ja stávam, do nejakej 22 hodiny večer, keď používam tento telefón, tak mám na záver 5%. No a to znamená, že ak by som ešte chcel ísť niekam večer odfotiť niečo a podobne, nevyhnutne si musím tento telefón nabiť. Toto som vám chcel povedať na začiatok, lebo už ďalšie správy budú len samé dobré. Takže kapacita batérie, alebo celkové tá výdrž je o tom, že mali by ste byť pripravení na to, že ak to chcete používať naozaj veľmi intenzívne a máte naozaj dlhý deň, treba si počas dňa ešte raz nabiť. Výrobca hovorí, je to Samsung telefón, ktorý vydrží na jeden deň, to áno. Pri vašom používaní možno 100% áno, ale pri mojom intenzívnom dá sa povedať, že je to tak úplne na hrane. OK, Samsung Galaxy S22 Plus, to znamená väčší telefón, má 6,6 palcový displej, rovnako je to s frekvenciou a tam je kapacita batérie o niečo vyššia, ale tiež si myslím, že to bude rovnaká situácia, to znamená, že ide o telefón s výdržou na jeden deň. Čo sa týka prepojenia, samozrejme USB 3.2, najnovšie Wi-Fi 6 v tomto prípade, a mám to aj naozaj na Wi-Fi 6 napojené. Samozrejme rozšírenie o nejakú microSD kartu v tomto prípade nehľadajte, takže to, čo si kúpite, takú kapacitu taká bude. Ceny podľa Samsung.sk sú pre 128 GB kapacitu 849 eur a o 50 eur drahší, to znamená 899 eur, stojí 256. Osobne by som vám odporúčal tú 256, pretože kapacitu pamäte, ak budete robiť videá, tak v tom prípade jednoducho nemáte ako rozšíriť. Ideálne je si to už kúpiť s tým, že to bude 256. RAM má kapacitu 8 GB. Procesor. No, Samsung hovorí, použili sme náš, a to je dosť dôležité, náš najvýkonnejší procesor. Áno, je to Exynos 2204 nanometrová technológia. Je to o niečo menej výkonnejší systém ako napríklad Snapdragon 8 generácia 1, ale nemáte to kde zbadať, že je to o niečo menej výkonnejšie, až na to, že budete robiť Antutu alebo nejaké iné
porovnávacie testy, tak tam to uvidíte. Ale celkové ten telefón je veľmi dobre vyladený a nezbadáte, že by to bolo, že by sa to niekde zadrhávalo, alebo že by bol nejaký problém s tým. Je to naozaj veľmi plynulý zážitok, ktorý máte s týmto telefónom a osobne si myslím, že čo sa týka výkonu, má na rozdávanie. Ten displej vyzerá veľmi dobre preto, lebo má veľmi tenké rámčeky, symetrické. Ono to dobre vidno vtedy, keď človek si to zobrazí na takom, aby som mal bledé pozadie, tak vidíte, že tie rámčeky sú také symetrické a sú naozaj veľmi, veľmi tenké. Myslím si, že Samsung to vyrobil tak, aby ten telefón bol o niečo menší, o pár milimetríkov, ako je iPhone 13. Apple, keď to videl, tak prišiel s telefónom novším, SEčko, a to je samozrejme ešte kompaktnejšia vec. Ale toto je o niečom inom, samozrejme. Ale v každom prípade, ak chcete kompaktné telefóny, tak toto aktuálne sú telefóny, ktoré najviacej odpovedajú tomu, čo sa volá kompaktný telefón. Zo zadnej strany, keď sa na to pozrete, ja to môžem chytať koľko len chcem, otlačky žiadne. Pretože toto je matné sklo. Corning Gorilla Glass Victus Plus, takže odolnosť, nerozbíjal som ho, ale vyzerá, že bude odolný. No a keď si ho budete chcieť ešte viacej chrániť, tak odporúčam takýto krásny kryt. Veľmi zaujímavý je v tom, že je to také farebné, pekné, lebo toto je čierny. Telekom Orange, oni chcú len konzervatívne farby. Takže čierny telefón, keď si ho takto dáte, tak stále je to ešte kompaktné. Je to možné zavesiť si napríklad na krk, nespadne vám ten telefón a vyzerá to veľmi dobre a chytí to naozajstnú odolnosť. Toto vám môže padať koľko len chcete na zem, nič sa tomu nestane. Keď chcete mať bez skrytu, samozrejme, že môžete mať, ale tam sa už potom nejaké oderky môžu stať. Ono to dosť drží, takže ja to dostanem hneď dole. Ale medzi tým vám poviem, že je tu odolnosť IP68, takže môžete ponoriť do vody. Je odolný voči prachu, jednoducho môžete ho mať v daždi, pote a podobných, pri športe, ako len chcete. Čo sa týka otlačku prstu, mimoriadne rýchly. Hneď to funguje, aj vtedy, keď mám trocha spotené prsty, keď mám, povedzme od potu, ten prst, tak to reaguje hneď. A bez problémov to zareaguje, lebo je to ultrazvukové snímanie. Z hľadiska toho celkového nasadenia si myslím, že je to fajn telefón, ale takto v lete, ako som ho ja začal skúšať, to znamená leto, no dneska je taká teplota, že je 20 stupňov, tak už to beriem ako leto, ale v skutočnosti je jar. Tak pri takomto prostredí, keď som skúšal zo pár hier, tak som cítil, že sa zahrieva. V tejto časti a funguje to, toto zahrievanie dobre v zime, lebo máte taký dobrý pocit na ruke, ale v lete to hneď pocítite. Toto sa prejavuje vtedy, keď hráte náročné hry, keď robíte video v 4K, možno 8K rozlíšení, o fotografovaní a videovaní si povieme, ale rovnako aj keď inštalujete aplikácie. Takže pozor na to, že sa vám môže zahrievať. Nie je to nič kritického, ale jednoducho počítajte s tým. Z hľadiska nasadenia a používania si myslím, že ten telefón je veľmi dobre vyladený a mimoriadne dobré je na tom to, že mám Android 12 operačný systém a na to nadstavbu One UI 4.1 a tá umožňuje prispôsobiť si tapety farebne, napríklad aj s aplikáciami tak, aby to vytváralo taký kompletný celok. Veľmi dobré je to, že Samsung vám prislúbi 4 roky aktualizácií na operačný systém Android. To je na úrovni Apple, by som povedal. 5 rokov bezpečnostných aktualizácií. Jednoducho ten telefón by vám mal vydržať na dlhé roky, čo je veľmi dobré, softvérovo. Ako to bude s tou batériou, to neviem, lebo teraz som to popisoval tak, že tá batéria je nová, čo bude o rok. No, o 4 roky, to neviem povedať, ale kapacita určite nebude väčšia, batérie bude len menšia. Počítajte s tým. Prispôsobenie telefónu úplne detailné, takže môžem si urobiť tie vlastnosti, ako ja potrebujem, prispôsobiť si to podľa seba. No a samozrejme, prichádzame k tomu, čo je najdôležitejšie. A to je samozrejme fotografovanie. Ja som už povedal, že sme robili video na nočné fotografovanie zo Samsung Galaxy S22 Plus v Barcelone a bolo jasné, že to vyrába veľmi dobre nočné fotografie. Z môjho pohľadu tá noc vyzerá ako noc. Nie je to tak presvetlené ako niektoré konkurenčné telefóny. Verím tomu, že to bola naozaj noc. Tá obloha je čierna,
tie budovy sú pekne zobrazené a jednoducho je to taký prirodzený efekt. Z môjho hľadiska je veľmi dobré v tom, že Samsung pri tejto generácii zmenil tie fotoaparáty. V minulosti bolo vždycky tak, že pre základné rady SIEK to bolo tak, že všetky telefóny mali 12 megapixelov rozlíšenia. To je už dneska preč. Hlavný fotoaparát má 50 megapixelov. To už môže urobiť dobrú fotografiu. Ďalej je tu teleobjektív s trojnásobným optickým, nie digitálnym, optickým zoomom, teleobjektív. A to, čo je najmenej zaujímavé, je ultraširokouhlý fotoaparát, lebo ten ostal taký istý ako v minulosti, 12 megapixelový. A nie je tu automatické zaostrenie pre tento ultraširokouhlý fotoaparát. Z hľadiska nabíjania, no, je to tak, že v krabičke nemáme nič. No, celkom nič nie. Je tam káblik a je tam šachta na vyberanie mikro, na vyberanie SIM karty. Toto je dvojsinkový telefón, takže zhruba toto mám, ale z hľadiska nabíjania si musím kúpiť danú nabíjačku. Nabíjačka, v tomto prípade 25W, 45W má S22+, 25W, ten rozdiel je maličký medzi 25 a 45W, takže nejaké minuty by ste mohli ušetriť. Buďte s tým spokojní, 25W úplne v pohode a nepokazí sa vám tá batéria, keď to budete s týmto nabíjať. Z mojich skúšok to vychádza tak, že za 60 minút nabijete z 0 na 100% bez problémov. A za pol hodinu nabijete z 0 na 50%. Takže keď už máte tú možnosť nabíjania, úplne v pohode. Potom ste pripravení na to fotografovanie nočné, o ktorom hovorím. Fotografovanie v noci je tentoraz trocha vylepšené voči predchádzajúcej verzii, pretože je tu umelá inteligencia. Takže ten fotoaparát vie, čo fotí a vie to pekne prispôsobiť. A naozaj to vidno, že on ako odfotí, ďalej dopočítava, aby to bolo pekné. Rovnako fotí nočné fotografie S22, S22+. To sú prakticky tie isté telefóny, akurát je tam odlišnosť s tým, že tu je 6,1, tam je 6,6 palcová obrazovka. Ďalej v prípade S22+ je Wi-Fi 6E, tu je Wi-Fi 6 bez E a rovnako UVB, to znamená, keď hľadáte nejaké svoje zariadenie, tak úplne presne, tak je len na plusku a nie tu. Toto si myslím, že keď dáte na misku váh, toto nie sú až také nejaké veci, aby ste to museli porovnávať. Pre vás je dôležité, či chcete kompaktný alebo väčší telefón. Podľa toho sa rozhodujete, či je to S22 alebo S22+. Ja som sa pri tomto teste špeciálne orientoval na to, ako vyzerajú fotografie a hlavne videá. Ono je to tak, že najlepšie videá z môjho pohľadu robí naozaj iPhone a chcel som vedieť, ako je to v prípade tohto telefónu. Takže zrealizoval som nočné video a teraz vám ukážem, ako to naozaj dopadlo. Takže prenášame sa do ďalšieho exteriéru a ja vám ukážem, čo som všetko natočil s tým, že som aj použil aj vnútorný mikrofón, aby sme to mali tak so všetkým všudy. To je pohľad všetkými kamerami. Neviem, na čo by to mohlo byť dobré, ale funguje to. Túto časť videa už nahrávam v pomerne komplikovanej scéne. Ide o to, že je naozaj už tma okolo mňa. Robím recenziu automobilu, mimochodom Volkswagen Taygo. A natáčam s takou výbavou, ktorú má každý videobloger, ktorý robí recenzie automobilov. Mám teda svetielko externé, aby ste videli moju tvár dobre. Rovnako mám statív, aby to postavenie toho obrazu bolo stabilné a mám externý mikrofón, aby ste ma dobre počuli. S touto výbavou a pomocou telefónu Samsung Galaxy S22 viem urobiť takéto video, ktoré sa v pohode dá použiť na profesionálne spracovanie výsledného videa. No a teraz sme už na telefóne Samsung Galaxy S22. Žiaden mikrofón, tento čo tu mám, nie je spustený. Mám to len s týmto mikrofónom, všimnite si, keď idem troška ďalej, troška inde, ako je to so zvukom. Urobíme také základné zábery. Teraz je to bez stabilizácie, natáčam v rozlíšení 4K 60 fps a bez stabilizácie s hlavným fotoaparátom. Pozrieme sa na ďalšie zábery.
No tak videli ste, toto boli moje zábery zvonka. Tu v štúdiu by som vám ešte rád ukázal ďalšiu vlastnosť a to je tzv. Autoframing. Funguje len pre video a v tomto prípade, keď si dáte ten telefón a chcete natáčať video zo skupiny ľudí, tak to vie fungovať tak, že sa vie prispôsobovať ten uhol záberu tak, aby až 10 ľudí bolo v zábere. Celkom dobrá vlastnosť, ale chcel by som, aby to dobre fungovalo aj pre fotografovanie. A ďalšia vlastnosť, portrétny režim. Takže urobiť si pekný portrét, to funguje dobre. A funguje to v tomto prípade na predný, ale takisto aj na zadný fotoaparát. Môžete si nastaviť rozostrenie pozadia. Šup, no, aký krásavec. A rovnako aj so zadným fotoaparátom. Takže takto, aby som to prepol. Takto, a toto bude ten portrétny režim, ktorý si budem môcť nastaviť, ale budem vám musieť odfotiť niekto iný, tak aby to dobre vyzeralo. Takže autoframing a takisto portrétny režim. Tak čo povedať v celkovom vyhotovení? Myslím si, že skupina telefónov z rodiny S22 je po rokoch, aby som to tak povedal, naozaj veľká zmena, čo sa týka fotoaparátov. Zmena k dobrému. Neviem, ako je to vyhodnotiť z hľadiska tej batérie. V mojom používaní jednoducho bolo treba nabíjať, možno že aj viackrát počas dňa. Ale ostatné vlastnosti sú veľmi dobré. Výborný displej. Veľmi dobrá kompaktnosť, dobré držanie. Ten displej vyzerá dobre aj na slnečnom svetle. Jas je 1370 nitov a to je naozaj dosť dobré aj pre naozaj také slnečné svetlo. Vidíte, bez nejakých veľkých odleskov, vidíte dosť dobre. Rovnako moderné prepojovacie možnosti USB-C 3.2, Wi-Fi 6 a podobne. Nemáte ako možnosť rozšíriť pamäť, takže treba sa rozhodnúť, aby ste si vybrali ten správny telefón a veľmi sa mi páči ten dizajn z hľadiska toho, že nie sú tu otlačky prstov. Cena? No, cena je taká, aká je. Určite máte nejaké možnosti, ako sa dostať k telefónu napríklad cez operátora, vtedy to môže byť také lacnejšie. Osobne si myslím, že ten dizajn je podarený v tom, že sa dosť podobá napríklad na iPhone 13, ale to nie je chyba. To je proste na niečo sa musí podobať. Myslím si, že to vyzerá dobre. Aj celkové to postavenie tých fotoaparátov, z môjho pohľadu to vyzerá dobre, pekne. Osobne by som si k tomu prikúpil to púzdro, aby to dostalo jednak taký rovnomerný ten zadný panel a rovnako, aby som mal istotu, pokoj na duši, že sa tomu telefónu nič nestane. V celkom hodnotení si myslím, že rodina S22 bude veľmi dobre predávaná. Treba vyčkať aj na nejakú akciu, vždycky bývajú v prípade Samsungu nejaké akcie a ak si to kúpite, myslím si, že budete spokojní. Rozdiel medzi S22, S22 Plus a S22 Ultra je v tom, čo naozaj potrebujete. S22 Ultra je absolútne niečo iného, to je v podstate Note z môjho hľadiska. S22, S22 Plus je o veľkosti. To je všetko. Ak sa vám páčilo video, ktoré som pre vás pripravil, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne a dovidenia.